V dopravnom oku si zhrnieme, čo nám dal alebo čo nám priniesol rok 2024 a pozrieme sa aj na to, čo nás čaká v budúcom roku. Okrem klasických celoročných rastov a pádov palív, či už benzínov alebo motorovej nafty, sme zaregistrovali aj zdraženie rôznych poplatkov, napríklad za nové vodičské preukazy, či za vydanie nových tabuliek s evidenčnými číslami. Národná diaľničná spoločnosť priniesla na trh novú jednodňovú diaľničnú nálepku, no tiež má chybičku krásy. Neplatí 24 hodín, ako by som si pragmaticky predstavoval, ale len do polnoci toho dňa, kedy som ju kúpil, čo si myslím, že je dosť obmedzujúce. Ale aby sme len nekritizovali. Pracovníci NDS otvorili v priebehu roka 2024 viacero diaľničných úsekov na Slovensku a teda opäť sa komfort cestovania po Slovensku zvýšil. Veľkým benefitom pre motoristov bola zmena platná od augusta a to, že bez diaľničných poplatkov je už možné jazdiť po obchvatoch okolo Bratislavy, Nitry, Žiliny, Popradu, Prešova aj Košíc. Celkovo tak motoristi bez diaľničnej známky môžu využívať viac ako 200 km diaľnic v okolí týchto miest. Podľa Ministerstva dopravy a Národnej diaľničnej spoločnosti ide o ústretový krok nielen voči motoristom, ale predovšetkým obyvateľom väčších miest. Odklon dopravy mimo centier je jedným z krokov, ako zvyšovať dopravný komfort a zároveň znižovať záťaž mestských trás a znečistenie ovzdušia v intravilánoch. Začiatok a koniec vymedzeného úseku, ktorý možno používať bez úhrady diaľničnej známky, je štandardne označený dopravnými značkami. Pre vodičov jazdiacich v hlavnom meste ide o celý úsek diaľnice D4 od začiatku medzi Račou a Svätým Jurom až po križovatku s diaľnicou D2 pri Jarovciach a aj úsek diaľnice D2 medzi výjazdami Jarovce až Štupava, taktiež úsek rýchlostnej cesty R7 medzi výjazdom z Bajkalskej ulice po križovatku s diaľnicou D4. Posledné 2 mesiace roka 2024 boli zaťažkávajúcou skúškou nielen pre vodičov v hlavnom meste a okolí, ale najmä pre pracovníkov NDS a jej partnerom, ktorí postupne prepájajú obe diaľnice pri Bratislave. Najprv výjazd D4 na D1 v smere z Jaroviec na Trnavu a následne zase zjazd D1 na D4 v smere z Trnavy do Rače. Takže prepojenie oboch diaľnic je už realitou. Ďalšie stavebné obmedzenia čakajú vodičov až v roku 2025. V novom roku pribudlo aj zdraženie diaľničných poplatkov. 365-dňová zdražila zo 60 na 90 eur a jednodňová z 5,40 na 8 eur a 10 centov. Mesačná zostáva na 17 eurách. Zlacnela len 10-dňová diaľničná známka zo súčasných 12 eur na 10 eur 80 centov. V novom roku vám želám hlavne dobré zdravie a mnoho bezpečných kilometrov a samozrejme vždy šťastný dojazd do cieľa vašej cesty.